Chceš pravidelne meditovať? Tu ti ukážem cestu, ako sa ti to určite v pohodičke podarí. Bod číslo 1. Nájdi si veľmi dobré dôvody. Čo je veľmi podstatné pre meditáciu, potrebuješ mať aj duchovný dôvod. To znamená získať osvietenie, spojiť sa so svojou dušou, spoznať seba samého. Ak budeš mať len materiálne ciele, pokiaľ ten cieľ je nezískaný, bude ti myseľ neustále hovoriť. Zbytočne tu sedíš a čučíš do sviečky, tak či takto, alebo ono ešte nemáš. Rob radšej niečo užitočné. A keď už ten cieľ získaš, tak ti znova tá istá tvoja myseľ povie, no tak už vidíš, už nemusíš meditovať. To je celé o ničom. Zbytočne tu budeš strácať čas. To znamená, tvoja myseľ je časťou systému, tvoje ego je časťou systému a ono nechce, aby si ho skrotil. Tvoje ego je ako kôň, ktorého máš osedlať a cváľať k svojim cieľom a do kráľovstva Božieho. Ale tento kôň nechce byť osedlaný. To znamená, pokiaľ ty nebudeš meditovať, nedokážeš tohto koňa osedlať. A on to vie. A preto urobí všetko preto, aby si nemeditoval. Neber preto takéto myšlienky vážne.